Peginka už má 10. deň po operácii a dostala takéto parádne popruhy od Zoluxu a vďaka ním budeme môcť rehabilitovať, lebo Peggy má 10. deň po operácii, tu má stehy. My sme teraz takto pri vodičke a Peginka pomalinky začína trénovať. Ukážem vám pár vychytaviek, čo sú tu. Takže tuto takto zablokujete, aby sa neotvorilo. A čo je úplne super, je, že priamo vo vnútri je integrované 1,5 metrové vodítko a ono ho viete aj zaseknúť. A ešte tuto jej potom pripevníme známku. A ešte, vidíte, tuto sú reflexné prvky a ešte parádne ju budem môcť držať aj za toto, keby som potrebovala. A na takomto obale boli tie popruhy a tu máte krásne vysvetlené, čo všetko je na tých popruhoch. Keby som vytvárala popruhy, vyzerali by presne takto. Sú schválené veterinárom. Pre ľudí ako som ja je úplne táto super skvelá funkcia, ktorí majú problém s rukami, že nemusíte vodítko držať v rukách. Ak bojujete s popruhami tak ako ja, tak oni sa vlastne len z boku dávajú, tie popruhy zapínajú. 1,3 metra má to vodítko. Ono sa zastaví, keď ním prudko zatiahnete. Sú tam bezpečnostné zámky, aby sa neotvorili, no a reflexné časti. A presne sedí tá veľkosť na Peggy, preto sme mali S-ko menšie, ale boli nám malé. Že takto to vyzerá na psíkovi. A tuto máte váhy. Môžete ich sledovať aj na Facebooku a úplne úžasné príspevky tam pridávajú, tak si to pozrite.